podaním. Obaja hráči sa stretávajú už po druhý raz v tomto roku. Sily si zmerali hneď v úvode sezóny v austrálskom Brisbane. Tam sa Miomir Kecmanovič dostal do hlavnej súťaže z kvalifikácie. Raoničovi podľahol v 8 finále 3-6, 6-7. Prestihu Fabrice Santoro. Veľmi známa postava ATP okruhu, aktuálny coach Miloša Raoniča, ktorému sa v Indian Wells tradične darí. V lani bol v semifinále, pred troma rokmi vo finále medzi najlepším kvartetom aj v sezóne 2000.